Vítajte pri ďalšom pokračovaní našej podcastovej série Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. Dnes bude naším hosťom pán Richard Kopún, človek, ktorý založil Slovenskú chránenú dielňu, človek, ktorý mení životy ľudí aj vďaka tomu, že funguje v sociálnom podnikaní, človek, ktorého životný príbeh je naozaj veľmi silný a veľmi motivujúci. Koniec koncov máme celú podcastovú sériu na to, aby sme si ho predstavili. Richard, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Ja sa musím priznať, veľmi som sa na vašu návštevu v našom štúdiu tešila, pretože vy ste od začiatku, ako sme sa začali o príprave tohto podcastu zhovárať, pôsobíte nesmierne energicky, pozitívne a jednoducho ste ten človek, ktorý všade, kam príde, rozžiari miestnosť. Koniec koncov aj to žlté tričko s vašim menom je toho dôkazom. Začneme možno najskôr tým, aby si naši diváci a naši poslucháči dokázali predstaviť ten váš životný príbeh. Kto je Richard Kopún? Malý človek. Šťastne ženatý s 3 deťmi a skvelým kolektívom ľudí okolo seba, ktorí mi pomáhajú riadiť Slovenskú chránenú dielňu, aby sme mali prácu pre zdravotne znevýhodnených, ktorí sa nevedia tak o seba postarať, nevedia si tú prácu zohnať a majú aj taký handicap, že sú vlastne veľmi ťažko zamestnateľní. Ale aby sme to zaramcovali samozrejme tou našou základnou témou, a to je sociálna ekonomika, registrované sociálne podniky, ako som teda naznačila. Vy ste založili a vediete Slovenskú chránenú dielňu, čo je jeden z najväčších sociálnych podnikov, zamestnávate niekoľko desiatok ľudí. Kde sa začal príbeh celého tohto podnikania? Príbeh sa začal tým, že vlastne priatelia, ja pochádzam z organizácie ISEC, to sú budúci manažéri a priatelia vedeli, že som handicapovaný a keď riešili tzv. Náhradné plnenia, tak mi volali, že či by som nechcel podnikať, mať chránenú dielňu, že dávajú zákazky takýmto chráneným dielňam. Tak ja som bol vo financiách kedysi, ako zamestnanec, tak potom som to nejak naštudoval v podstate a začal som teda v tom podnikať vlastne v tom, že vďaka priateľským kontaktom, že vlastne ma pomohli naštartovať a podržať tých začiatkov, ktoré sú vždy ťažké pre každého podnikateľa. Budeme o tom ešte hovoriť, ale na začiatku to nebola sociálna ekonomika. Asi to nebola úplne od začiatku tá idea, že chcem dávať priestor ľuďom, ktorí sú handicapovaní, alebo hneď od začiatku bola. Práve, že ja som tým, že som mal tie dopity ich, tak som dal som tú prácu chráneným dielňam, tedy mal som nejakú databázu a bol som vlastne nejaký sprostredkovateľ, poviem na začiatku. Potom sa o mne dozvedela napríklad moja prvá zamestnankyňa krajčírka, ktorá nemohla si dohľať prácu, bola nepočujúca a vlastne ma uprosila, aby som niečo vymyslel a lebo ja som tedy sprostredkoval tie pracovné oblečenia, aby som tak od jednej chránenej dielni do tým podnikom. No tak som jej povedal, ak budete robiť strihy, poviete mi, aké šiace stroje mám kúpiť, tak vám urobím priestor s tými šiacimi strojmi. Ja sa budem zaoberať len ako starostlivosťou o klientov, ale musíte si vy nakúpiť tovar, materiál, vy to musíte ušiť a tak ďalej. Takéto duo vzniklo v tomto smere. A komunikácia je ťažkopádna, ale rozumela aj z úst, akože dalo sa ale niečo sme museli písať. Ja som presvedčená o tom, že to motto, ktorým sa riadite, a sú hneď dve, že vás prevádzalo od začiatku, pretože bez toho by ste asi neboli úspešný podnikateľ. A to prvé, čo ste mi prezradili, je, že kde je vôľa, tam je cesta. Áno. A druhé je, že nádej umiera posledná. Áno, to sme. Takže ako sa to vynie tým vašim podnikaním, tieto dve vety? No, som bojovník, tak to nazvem. Nebolo by tá chránená dielňa taká veľká, keby som vlastne za tie roky nebojoval, stále sa nejak krok po kroku rozširoval bez úveru v podstate. Vždycky som to bral tak, že musím mať tú prácu a potom budem to ostatné riešiť, zahrňať. Takže veľa vecí som sa nevzdal. Hej. Počas podnikania vždy nastanú rôzne problémy a musíte nachádzať riešenia, sadnúť si a vymyslieť riešenie. A preto aj de facto jedno z tých takých menších obchodníckých krét je, že plníme želania. Hej, v podstate, že vlastne nechceme od klienta, aby nám dali nejaké klasické veci, ale v podstate, keď oni majú nejakú sen, predstavu, tak hlavne mimo sezóne, keď je viac čas na to, tak sa snažíme vlastne urobiť nejaký nadštandard atypické veci. Takže to je k tomu heslu, že kde je vôľa, tam je cesta. Hovoríme teraz ale o tom, že fungujete v tom prostredí, ktoré vytvára tú sociálnu ekonomiku. Dávate priestor ľuďom, ktorí by si za normálnych okolností nenašli alebo len veľmi ťažko našli uplatnenie na trhu práce. Čo to všetko pre vás znamená ako pre manažéra, ako človeka, ktorý to celé máte na zodpovednosti? Pretože asi by sa inak podnikalo v prípade, že by ste operovali v štandardnom prostredí. Inak musíte uvažovať, inak tie veci musíte naskladávať v prípade, že máte na starosti sociálny podnik. Tak.
pre mňa a pre moje kolegyne, ja mám samé kolegyne okolo seba, jedného kolegu, tak pre nás je veľká motivácia, keď sa nám podarí tých ľudí zamestnať im prácu. Hej. To je energizer, ako Red Bull, by som to nazval, energia. A keď sú ešte vďační, lebo vlastne dôležité nám záleží na tom, aby tí ľudia radi chodili do tej práce, aby to robili. Takže to je ten pohon motora. Každá tá zakázka, hlavne tie veľké opakujúce sa, tie vlastne manuálne činnosti, nás najviac naplňajú, lebo tí tam dávajú prácu počas celého roka. A ľudia sa to vedia naučiť. Na začiatku ktorejkoľvek práce aj ten najmenej schopný človek je schopný robiť kvalitne prácu, ale potrebuje na to mesiac, 2, 3 možno, hej. Aj zručnosť, aj tú kvalitu, aj tú rýchlosť. Takže vlastne títo ľudia s tým zdravotným vážnejším postihnutím nie sú schopní robiť náročné úkony za deň, alebo na druhý deň. Fakt potrebujú niekoľko týždňov, v podstate až mesiacov, aby sa dostali do nejakých lepších noriem. Tak. Niekto by mohol povedať, že pre vás je to v podstate svojím spôsobom paradoxne jednoduchšie pochopiť ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný handicap alebo sú nejakým spôsobom znevýhodnení, pretože sám ste si prešli touto životnou cestou. Napriek tomu, ale asi tiež musíte uvažovať a držať ten balans aj v rovine toho, že musíte byť aj podnikateľ, ale aj človek, ktorý má to sociálne cítenie. Bolo by to pre vás jednoduchšie, kebyže ste ako klasický podnikateľ, alebo naopak vás to obohacuje práve tým, že aj za sebou máte tento životný príbeh a dokážete chápať tých ľudí s tým postihnutím. Čo je jednoduchšie? Toto obohacuje ma to jednoznačne, pretože vlastne ja využívam svoje schopnosti na to v takom podnikaní, kde sa iným nechce podnikať. Sociálna práca alebo sociálne podnikanie je veľmi nerentabilné. Napriek veľkým dotáciám, ktoré sú a veľkej podpore štátu, tak to nie je lukratívny biznis, poviem na rovinu. A ľudia musia, aj môj kolektív, ktorý som si tak postupne poskladal, toto vnímajú a cítia a musia sa s tým stotožniť. Tam nebudú nejaké vysoké platy a nejaké veľké zákazky a úplne mega veľké rastenie a tak ďalej. Takže to si musíte nájsť taký vhodný kolektív, vhodných ľudí, ktorí do toho idú s vami a v podstate budujú to spolu s vami. Aký ste šéf? Napriek tomu, že teda pracujete v tom kolektíve, ako ste uviedli, máte tú silu povedať aj nie, byť prísny napriek tomu, že ľudia, s ktorými spolupracujete, sú častokrát ľudia, ku ktorým treba špeciálne pristupovať? No, to je dobrá otázka. To má svoj vývoj. Pretože na začiatku som bol prísnejší a jasne ráznejší, vedel som, čo treba dosiahnuť. A jak sa tá firma rozširuje, zväčšuje, tak už sa prispôsobujete vlastne aj tým kolektívnym tým ľuďom, pretože aj mojou úlohou je, aby moji priami podriadení vlastne radi chodili do práce a cítili sa tam aj bezpečne, aj v kľude. Zakazujem stres, minimalizujte stresy a ja ho toľko stresu nemám vďaka ním, hej, toho. No a takže sa už ste čoraz viac kompromisní, jak by som to nazval, lebo už to vediete spolu, lebo nie je to dobré, keď ten človek je taký extrémny líder, že vlastne ide cez mŕtvoly a že či s tebou, bez teba, ale ja to spravím. Takže vlastne toto sa až postupne vytratilo. Kedy som mal také heslo, že napríklad, že či s tebou, bez teba, termín dodržím, zákazky, ale dneska máte už tých ľudí, ktorých chcete podporovať, aby spolu s vami to budovali, tak už sa musíte zmeniť na toho priateľského aj kompromisného, aby ich to bavilo. Obráťme teraz list, venujeme sa kapitole, ktorú ste vy navrhli a priznám sa, mne je veľmi sympatická, pretože mali sme v našom podcastovom štúdiu hostí z rôznych oblastí sociálnej ekonomiky, ale málo sme hovorili o tom, aké je dôležité je myslieť na budúcnosť v zmysle tom, že ak je v rodine dieťa, ktoré je handicapované alebo má nejaké špeciálne potreby, že rodičia by na to mali myslieť dopredu, kde to dieťa nájde uplatnenie. Vy na toto kladiete dôraz. Prečo a akým spôsobom? No, základná vec je tá, že v zdravotne znevýhodnených je strašne veľa. Nie sú ani moc vidieť a sú strašne túžia, ja ich volám práce chtiví a túžia sa uplatniť a seba realizovať. Títo ľudia, nikto ich nechce do práce a väčšinou majú ešte aj problém partnerský. Nikto ich nechce ani za partnera. Tak si predstavte, nikto vám nechce dať ani prácu, nikto s vami nechce ani chodiť a robiť deti, tak už z toho samotného vám klepne petka, tak to poviem na rovinu. Takže to treba sklebiť z tej starostlivosti od tých ľudí a pomáhať im, aby sa
uplatnili a aby tej práce, no a tí rodičia, to je veľký poznatok, pretože týchto ľudí je strašne veľa. My sme v Piešťanoch a zamestnávam 45 ľudí, z toho 39 zdravotne znevýhodnených a mám ďalších 50 na čakačke. A to počúvam iných podnikateľov, že to majú podobné tak v tomto duchu. A plus, si predstavte, to je tak možno známejší, že mne sa hlásia ľudia z krajských miest, Trnava, Trenčín, Nitra a sú ochotní dochádzať, presťahovať sa. Tak sú zúfali, že nemajú to uplatnenie, tú sebarealizáciu, že už nevedia, čo by mohli robiť. Volajú aj rodičia, proste, akože tí, čo sú uvedomili a cítia, vidia, možno už to sú rodičia častejšie, ktorí narazili na problém, keď už nastal, ale sú aj rodičia prezieravejší, ktorí mi volajú 2 roky dopredu, aby som vytvoril pre ich dceru syna miesto, lebo si uvedomujú, že on sa nemá šancu zamestnať v klasickom. Čo odporúčate? Aké sú možnosti? No, v prvom rade hovorím tým rodičom, že dobre, že voláte, takto predstavujú, ja hovorím 2 veci. Prvé, sa združujte aj s ostatnými zdravotne postihnutými. Ono najlepšie, keď je to fakt problém zamestnať podľa miery handicapu, alebo napríklad takí autisti, alebo niekde, kde to je schizofrenici, epileptici, keď majú silnejší stupeň, alebo detská mozgová obrana, hej. To je fakt veľký problém zamestnať, tak máte 2 veci. Buď ste líder a manažér a rozmýšľajte, že založíte chránenú dielňu alebo sociálny podnik. Štát je dosť štedrý, v podstate dotáciami, a je tu ešte náhradné plnenie, to tomu prejdeme. Alebo sa združujte a hľadajte toho lídra, kto má tiež zdravotne posunuté dieťa a je už organizačne schopnejší. Lebo ja chápem, že nemôžem chcieť od niekoho, kto robí jednoduchšie práce, aby teraz vytvoril chránenú dielňu alebo sociálny podnik. To fakt, je to manažerská komplexná práca. Ale musia sa združovať. Vy šírite osvetu, ale prináša nejaké ovocie? Máte aj konkrétne príklady z praxe, že tie vaše odporúčania akoby padli na tú úrodnú pôdu? Teraz sú, ale teraz musím za tie roky niekoľko ľudí som už školil. Vlastne, lebo ja vždy hovorím, aj keď niekde ukážem ti to celé do naha, v podstate, aj jak sú dotácie, jak to funguje, kľudne to okopíruj a v tvojom meste založ, lebo pomôžeš tým ľuďom v tom tvojom okolí. Ja len budem rád, že vznikne ďalší reálny a skutočný sociálny podnik alebo chránená dielňa, ktorá dáva prácu tým zdravotne znevýhodneným, ktorí sa nemôžu normálne uplatniť. Takže ja som tomto veľmi otvorený a zaškolím kohokoľvek, kto mi zavolá, že to chce vidieť. A jak to je číselne, jak to je rentabilné, kde čo treba akú žiarosť dať. My to máme tak na 2 časti. Mám kolegyňu, tá vedie tú chránenú dielňu za mňa, Slovenská chránená dielňa vedie. A ona je na tú legislatívu, ekonomiku, ja som tak na tie čísla a na ten manažment a to riadenie. Hej. Takže vlastne ten človek je u mňa, u nej, plus spoznáva ostatných lídrov. My máme aj krajčírsku dielňu, sme mali cukrárenskú manuálnu dielňu, reklamografickú, tak tam sú nejakí to ľudia. A vyberá si vlastne, aspoň ukážem, čo my robíme, ale on si môže vytvoriť aj úplne iný segment, ale v princípe je to všade podobné. Vaše poznatky sú naozaj veľmi vzácne, pretože dokážete hovoriť aj z pozície človeka, ktorý sám má zdravotné znevýhodnenie a napriek tomu naozaj funguje veľmi úspešne. Dokážete hovoriť aj z pozície lídra podniku, ktorý naozaj zamestnáva takmer 50 ľudí a dokážete hovoriť aj z pozície človeka, ktorý školí. Takže naozaj tých aspektov, z ktorých sa na túto problematiku môžeme pozrieť, je niekoľko. Hovoríme teraz o tom, čo ste už naznačili. Mňa zaujala veta, ktorú ste povedali. Štát je štedrý. Čiže vy ako podnikateľ, ktorý fungujete v rámci registrovaného sociálneho podniku, tvrdíte, že z hľadiska legislatívy, z hľadiska pomoci zo strany štátu, je to v poriadku? Dobrá otázka. Ja vidím, on je tak štedrý, že po mnohých aspektoch v podstate ten sociálny program. My využívame, naši slovenské chránené dielne využívame vlastne refinancovanie režijných nákladov, čo sú vlastne CMD. Takže vlastne tí všetci zamestnanci, keď všetko v poriadku, papierovo a tak ďalej, tak dostávate od štátu prepletených 75% celkovej ceny práce. Čo nie je málo, je to fakt slušne veľa. A teraz vašou úlohou je získať z výrobných podnikov prácu, kde budete účtovať v výrobnom podniku menej, ako stojí ich zamestnanec. Vy síce musíte legislatívne vyplatiť minimálne mzdy alebo tú dodržať, ale vďaka tej dotácii vám zostane aj na réžiu, príklad.
aby to ako celo fungovalo. Takže to je tá úloha, ste taký ako vlastne medzičlánok v podstate a viete narábať s tou podporou štátnou a hľadáte ten priestor tam, aby tí ľudia mali prácu, bolo to za dobrú cenu pre tú výrobnú fabriku a všetci sme boli spokojní. Ne? Hovoríme teraz o ďalšom aspekte a to je náhradné plnenie. Vy ste to už z časti naznačili. Opäť máte apel možno pre ostatných, aby si uvedomili, že nie len ten koniec roka, posledný kvartál by mal byť tým obdobím, kedy mnohé tie firmy a spoločnosti využívajú to tzv. Náhradné plnenie, ale ak by sa to rozdelilo na plochu celého roka, všetkým by to tak trošku zjednodušilo život. O čo ide? No, ide o to, že vlastne mnoho nevýrobných firiem, v podstate aj úradov, obcí, škôl, všetci, čo majú IČO, to nazvem tak, sú nejaký subjekt, tak vlastne pokiaľ majú viac ako 20 zamestnancov a nezamestnávajú zdravotne znevýhodneného, tak štát im ukladá povinnosť vlastne buď platiť nejaký, volá sa to odvod, ale v skutočnosti ja to nazvem pokuta, alebo vlastne dávajú prácu chránenej dielni, ktorá vystaví papier, že v nejakom objeme peňazí urobila služby, dodala výrobky a on si to vlastne odfajkne a neplatí tú pokutu. Hej? Tak to je o tom. Lenže problém je, že mnohé podniky a úrady a tak ďalej sa zbadávajú až na konci roka. Všade hovorím o tom, že napríklad my, chránenej dielni, máme v 4. kvartáli také tržby, také objednávky, ako za všetky 3 dokopy. Tam sa vtedy máme aj 60 zamestnancov, ktorý priberám a dochádza k tomu smutnému elementu, že ja potrebujem ľudí pomôcť, od tých ľudí, aby mi pomohli s tými zákazkami. Naberiem 10-20 ľudí v oktobri, ničím síce nesľubujem, ale pokúsim sa zohnať prácu, aby ste mohli pokračovať aj v januári. No a jak im nezoženiem, a oni sú vlastne na dobu určitú, tak sa musím s nimi rozlúčiť. Lebo aj kvôli tomu, že aj keď sú šikovnejší ako môj doterajší zamestnanec, tak kvôli tomu, aby tí doterajší zamestnanci sa cítili v sociálnom bezpečí, tak mám zásadu, že vlastne nemôže ten šikovný urobiť to, že prepustím toho menej šikovného, už tam je roky, a zoberiem si šikovný. Keď ma to fakt mrzí a bolí, lebo ten šikovný by som vedel ešte takéto veci s tým robiť, ale nemám tú prácu pre toho šikovného. A na druhej strane on má väčšiu šancu zohnať tú prácu ako ten menej šikovný. Nechcem povedať nešikovný, ale menej šikovný, sa opravujem. To je, a to je celý ten problém je v tom, že firmy, zamestnávateľe sa sťažujú, že nie je koho brať a že vlastne máme tu aj zahraničných a tak ďalej. A ja hovorím všetkým manažerom, čo chodí na stretnutie, porozmýšľajte v celom tom vašom výrobnom reťazci, čo vyrábate váš produkt od A po Z, napríklad automobilka, kde by ste mohli dať časť tej jednoduchej práce odčleniť, dať k nám, presunúť. Ja vám to dám lacnejšie ako tí vaši zamestnanci, ešte si zaplatím aj dopravu, hore dole, čo nie je jednoduché, len aby som mal pre tých ľudí prácu. A oni hovoria, no dajte mi ich sem, ako personal leasing, ale tí ľudia k vám nemôžu ísť, nechcú a nemôžu. Nesplňa normy, nevedia 8 hodín stáť na nohách. Sú aj niektoré veci nedomyslia. Bezpečnosť práce musíte úplne inak robiť kvôli ním, ako pre bežných ľudí. Tých ľudí, čo my zamestnávame, väčšina z nich, nemôžem zase všetci, sú veľmi, veľmi ťažko zamestnateľní v bežnom výrobnom podniku. Sú také nejaké firmičky, kde to zvládnu, ale zase tá malá firmička potrebuje len čisto produktívnych ľudí. V tej veľkej firme, tam sa vedelo vyčleniť tí ľudí, ako to pracovné prostredie im robiť, ale pokiaľ tam nemajú tak urobenú dobrú inklúziu, ako napríklad IKEA alebo Tesco, v podstate, kde majú program na to zapracovanie, aby aj ostatní zamestnanci prijali toho človeka, tak je to aj tej výrobnej firme problém, pretože všetci vidia, že je pomalší, alebo niečo, a že musí sa mu nejak hovoriť, a vytvára sa stres. V podstate, že u nás to je
prispôsobujeme tým podmienkam. Vy ste to už časti naznačili, ja len možno pripomeniem, alebo to zarámcujem. My často v našich podcastových sériách Aliancie pre sociálnu ekonomiku hovoríme o tom, že je to naozaj taký ekosystém, ktorý funguje. Sú tam rôzni tí aktéri, ktorých dobrá spolupráca garantuje to, že na konci dňa je ten výsledok, s ktorým sú všetci spokojní. Či už sú to samotní podnikatelia, či sú to znevýhodnení ľudia, či už sú to samosprávy, či sú to lídri v tom prostredí, alebo iné subjekty, ktoré tam pôsobia v tom regióne. Hovoríme teraz možno o tom, ako vy vnímate toto súkolie, pretože naozaj máte bohaté skúsenosti, zamestnávate mnoho ľudí, viete porovnávať, viete ako keby vyhodnocovať to prostredie. Tá sociálna ekonomika na Slovensku aj z hľadiska možno toho fungovania v rámci tej legislatívy, tak ako je nastavená, ide to dobrým smerom, tá tendencia je pozitívna. Ak by ste mali tú možnosť niečo zmeniť v tej hre, čo by to bolo, aby sa hralo lepšie? Wow. Ja som taký, čo sa vlastne prispôsobuje podmienkam v tomto duchu. Čo by bolo lepšie? Napríklad ja fandím všetkým denným stacionárom. Alebo oni sa aj sú chránené dielne, alebo sociálne podniky. To sú vlastne, kde aj terapia, hej, v podstate my nemáme až tak úplne vážne postihnutia, i keď sú ťažko zamestnateľní, ale je množstvo detí, ktoré aj majú problém, aby sa neuplatnili ani tej chránenej dielni. A teraz oni potrebujú tí deti, keď dokončia osobitné špeciálne školy, potrebujú byť v kolektíve nejakom, aj keď si len kreslia, alebo v podstate niečo skladajú, je to pre nich ako veľká, nielen osveta, také, že zmena, ako napredovanie v podstate, lebo inak doma zakrniejú v podstate tí deti. Takže to je, a tohto ešte tiež malo vzniká. Tu si myslím, že tu chýba legislatívne podpora, lebo my sme komerčný subjekt, ale tu chýba taká podpora vlastne, aby sa viac tých rodičov, dobre, urobím denný stacionár, kde bude síce aj môj syn, ale príjmem aj tých ostatných, čo sú v celom našom meste, lebo rodičia majú problém, v podstate tam je opatrovateľstvo, tam napríklad, hej, tam vzniká. A to je ďalší problém. Ľudia prídu, ja vám nemôžem dať to dieťa na toľko hodín, prídem opatrovateľský príspevok. To je ďalší tak, pretože tam treba mať nejakú flexibilitu, lebo to dieťa potrebuje opatrovateľstvo a zároveň potrebuje ten kolektív. Takže tam je tak, aby som nejak urobil, aby tí rodičia sa nebáli, lebo tí ľudia sú tak, niektorí rodičia sú tak úplne zafixnutí na peniazoch z opatrovateľstva, že sa boja to dieťa dať a škodia mu. Hlavne tí jednoduchší. Tí, čo sú vlastne rodičia takí aktívnejší, chytrejší, tí vedia, že to dieťa, aj keby prišli o peniaze, že ho tam musia nechať, že to je pre ňo lepšie, ako byť zavretý doma len s rodičom. A tak vlastne vyhľadávajú, prípadne zakladajú. Sú tak, posledné som veľmi vnímal, čo vzniklo okolo autistických detí a veľmi im fandím. Opäť využijem to, že naozaj máte bohaté skúsenosti z podnikania v rámci sociálnej ekonomiky. Ak máte vo svojom okolí, alebo ak nás počúvajú tí podnikatelia, ktorí možno stále zvažujú o tom, že či ísť do tohto typu sociálneho podnikania, či to vôbec má zmysel, aké sú úskalia, aké sú rizika, čo by ste poradili? V prvom rade, poradím tak, nech sú šťastní, že majú tak zdravé deti, že to nemusia riešiť. A teraz nech si robia ten druhý pohľad, že príklad, ak niekoho vidia v rodine, že má niekto s Downom syndromom niečo, tak nech hľadajú spôsob, ako by pomohli tomu členovi, vzdialenému členovi rodiny, aby on mohol niekde sa uplatniť a sebarealizovať. V tých výrobných podnikoch, aj keď robia s ťažkými vecami, veľkými, ja si myslím, že vždy sa tam niečo nájde jednoduché a keď sa to dobre odprezentuje ostatným zamestnancom, že to vlastne nejaká sociálna činnosť, taká akože plus, že tá firma myslí aj na týchto nevýhodnených, tak tí ľudia musia byť tolerantní tomu, že je nejaké pracovisko, tam ste pomaly, že tam má iný režim, nemá také cvakačky a takto ako je ostatní. A vždycky to ľudia, ja učím ľudí, aby to vnímali, buď rád, že ty to nemusíš pri svojich deťoch riešiť. Ja som mal aj prípad, že bol schizofrenik, veľmi silný, bol kedysi finančný rejiteľ bol. Vyhorel, dvakrát vyhorel a z druhého vyhorenia sa už dostal. Bere lieky tak silné, že ho úplne otupia, spomalia a nemá empatiu. A aby sme aj my našli u neho uplatnili a hovorili, čo ho tu držíš.
si predstaviť, že toto sa stane tvojmu manželovi. Hovorím. Že manažer, ktorý zarába veľké peniaze, alebo je finančný riaditeľ, vyhorí a je teraz kvázi na nič. Hej. Jak by si bola rada, keby som ti ho zamestnal? Hej. Aj z tohto pohľadu hľadajme ako príležitosť pre týchto ľudí, pretože buďme radi, že ja osobne každý deň som šťastný, že môžem pracovať. Pre mňa to, že idem do práce, je vlastne dár, benefit v podstate, akože fakt si uvedomujem, ja mám radosť aj z obyčajného splachovania záchoda, alebo z pitnej vody v točke, v podstate si robím ako takú mantru, by som nazval, že mám z toho radosť, že to funguje. Hovoríme teraz o tom, akým spôsobom možno vychovávať tých nových lídrov, pretože my sme v jednom z našich predchádzajúcich dielov hovorili o tom, aké je veľmi dôležité mať lídrov, ktorí pochopia tú myšlienku dôležitosti sociálneho podnikania, budú vnímať to, že naozaj popri tom bežnom biznisovom podnikaní je veľmi dôležité mať v tom segmente aj to podnikanie, ktoré má ten sociálny aspekt. Akým spôsobom vychovávať lídrov na to, aby boli citlivení na túto vec? Jednoducho. Každý líder má nejaké ciele, ako vlastne kvalita, produktivita a tak ďalej. Mali by v rámci podniku, všetky podniky by mali vlastne pomáhať nejakým, jak som povedal, napríklad denný stacionár som spomínal, a tí líderi by sa tam mali pozrieť. No je povinne pozrieť. Ako na nejakú exkurziu, hej? Áno, prísť podporiť a uvedomiť si to šťastie, že také deti nie sú doma, že nemá doma. A že tí deti tiež potrebujú sa nejak realizovať tam tie. A zobrať to tak, tak je dobré, ja mám síce deti v vysokých školách a v zahraničí a tak ďalej, ale pomôcť tým, čo to organizujú, čo majú ten stacionár, a aj buď nejakou jednoduchou prácou, alebo nejakou podporou, aby aj išli na výlet, a je to vlastne nejaká daň za to, že ten problém nemáte. Hej? Buďte vďační, že ho nemáte a pomôžte tým, čo ten problém majú. Veľakrát sa stretám takou vecou, že tí ľudia, čo majú obrovské srdce a majú ten stacionár, ho vedú a starajú sa o tie deti, to nie sú lídri a manažeri. Oni nevedia to viesť, nevedia legislatívu, papiere vybavovať, pretože oni zase majú tú schopnosť sa tým deťom venovať. Tým ich špeciálnym prístupom, špeciálnym pohľadom a krokmi, ale nie sú manažerskí. A fakt potrebujú, ja preto presvedčam veľa tých schopných rodičov, prosím ťa, a chceš pomôcť nielen svojmu dieťaťu, ale aj ostatným, tak vytvor sociálny podnik alebo chránené dielo. Také sú tam dotácie. Dá sa z toho ako vyžiť, by som nazval, ale inak bude niekde tvoj syn v lepšom prípade v jednom stacionári, v horšom prípade bude doma. Vy ste človek, ktorý podľa všetkého naozaj mnohým dokážete poradiť z vlastnej skúsenosti, z vlastných nadobudnutých životných skúseností, ktoré ste získali počas toho podnikania. Ale ak by sme to otočili, aká bola tá dobrá rada alebo dobré rady, ktoré ste vy dostali aj ako zakladateľ chránenej dielne, ako podnikateľ, ktorý je citlivený na to sociálne prostredie? Pamätáte si na nejaké dobré rady, ktoré... Bolo ich veľa. No. Ja sa rád vzdelávam, študujem. Rozmýšľam teraz také najdôležitejšie. Jedna z tých dôležitých od môjho brata, ktorý je tiež manažer, povedala, rob tak v živote, aby si stále mal na výber. Pretože, jak máš na výber, tak si môžeš vybrať tú najvhodnejšiu cestu. A môžeš byť tiež šťastný v tej práci, pretože robíš to, čo si chcel, alebo čo ťa baví. Hej, to je dôležité. Takže to je taká, čo mi tak utkvela z tých množstva rád, najviac v hlave, že aby som stále mal na výber, či chcem tomto robiť, alebo toto robiť, aby som tak zariadil. Aj deti, keď na školu, tak, aby som mal po tej škole na výber. Neuviazaný. Rozmýšľam o nejakých ďalších radách, ktoré boli dôležité. Napríklad ďalšia rada. To som sa naučil v Indii, že človek aj bez majetku vie byť šťastný a že vlastne ja podnikám v tej sociálnej sfére, pretože nie som chamtivý. Keby som bol chamtivý a na číslach a na výsledkoch, tak úplne podnikám úplne inak, ale v ďaleko väčšom. Ale ja mám také životné heslo, že čím viac zarobím, tým viac rozdám. A toto heslo mi umožňuje to, že nepachtím sa za ziskami, pretože viem, že ak niečo sa mi podarí a zarobím viac, takže to rozdám. Takže vlastne oslobodzuje ma to od toho, aby som mal väčšie výsledky. Ja som kedysi bol taký, preto som nazval Slovenskú chránenú dielňu Slovenskou, lebo som si myslel, že vytvorím pobočky po celom Slovensku a tie modely bude na viacej miestach. Lenže to chce celého človeka. Ja rád pomáham,
ale ja tiež musím žiť aj osobným životom a mám rodinu, mám synov a aj im sa chcem venovať, nielen zdravotne znevýhodneným. Tak som vlastne došiel k tomu, že nemám energiu, energia je hej, ale čas až tak obetovať, aby som vytváral tie pobočky. Preto viem, že príďte za mnou, ja vám to ukážem, vysvetlím. Môžete aj u nás aj niekoľko dní, mesiac to vyskúšať robiť a aj vám dám nové kontakty na našich klientov vo vašom meste v podstate, aby ste mali s tým začať robiť. Ja som mal tú výhodu, že, jak som povedal na začiatku, že som mal veľa priateľov vo firmách, ktoré sa na mňa spomenuli, lebo ISEC má jeden taký budúci lídry. A my sme mali robiť taking responsibility, zobrať zodpovednosť a tam bolo to CSR, social responsibility tiež. A ja som vlastne jeden malač podniká z tej celej skupiny veľkej, oni sú väčšinou zamestnaní v korporátu. Ja som si myslel, že všetci budeme podnikatelia. A ja som vtedy už, ak na vysokej škole sníval o tom, že budem podnikať v sociálnej sfére. Ešte sa vrátim na chvíľočku k tomu, že keď ste začínali podnikať, alebo aj počas toho samotného podnikania, mnohí sa boja zlyhania. Mnohí, keď zvažujú a uvažujú, či do toho ísť alebo nie, jedna z vecí, ktorá ich dokáže odradiť, je ten strach z toho, že to nedokážu, že to nevyjde a tak ďalej. Ale iní zase hovoria, že nebyť chýba, nebyť zlyhaní, neučíme sa a nenapredujeme. Takže aké boli vo vašom prípade tie vaše chyby, tie vaše zlyhania, ktoré by ste prešli a ktoré vás naučili niečomu novému? Veľa. Ale uznávam, začiatky sú fakt ťažké. Zasa, musíte mať podporu rodiny. Fakt to nie je jednoduché začať do prísť. Ja som mal tú výhodu, že som postihnutý, poviem na rovinu, keď prejdem aj tým chybám, ale to poviem, že ja som vlastne odišiel z finančníctva, išiel som na úvar práce, pol roka som tam vlastne bol a vzdelával sa. A získal som vtedy, to sa píše rok 2006 v podstate, a získal som vtedy podporu na vytvorenie chráneného pracoviska, čo bol slušný balík peňazí. A z tých peňazí sa dalo kúpiť si počítač a iné veci a začať. Takže to bola obrovská výhoda, tomu som mal ako handicapovaný voči ostatným. A dalo sa niečo žiť, dalo sa preklenúť. A ešte aj už počas tej podpory úradu práce, čo tiež nie mali peniaz, keď máte lepší príjem, tak už vtedy som rozmýšľal, aké služby budeme robiť a už som vtedy vlastne chodil na stretnutia. Ešte som nemal živnosť oficiálne otvorenú, potreboval som mať 6 mesiacov byť nezamestnaný, nemal 3, už nepamätám presne. Takže to je hľadať spôsob a ten štát má rôzne podpory, ako v tomto segmente začať a s podporou štátu prípadne niekde sa pričleniť, ísť niekomu, už sme nejako zabehnuté a kľudne si vysvetliť, počúvaj, ja chcem vytvoriť to podobné, čo ty, ale hneď ma to neuživí, potrebujem popri tom mať reálnu prácu, aby som mal peniaze ako na výplatu a užil rodinu. Na všetkom sa dá dohodnúť. Títo ľudia, keď to robia so srdcom, tak pomáhajú ostatným a pomôžu aj vlastnej konkurencii, lebo oni zasa pomôžu tým ďalším. Takže to je taká rada, aby sa obrátili na iných, čo v tom podnikajú a za to stretnutie nič nedajú a zoznámia sa, vysvetlia si na rovinu, kto má aký cieľ a mne sa to stretne ako podporou. Mm-hmm. V závere nedá mi neopýtať sa, je jasné aj z nášho rozhovoru z tých pár minút, že naozaj Slovenská chránená dielňa je silným hráčom v rámci sociálnej ekonomiky na Slovensku. Máte za sebou úspešný príbeh, dávate prácu desiatkam ľudí, ktorí by za iných okolností nenašli uplatnenie na trhu práce. Ako vy vnímate, ako človek s priamou skúsenosťou v rámci sociálneho podnikania, ako vnímate sociálnu ekonomiku? Ako cestu, ktorá má budúcnosť a jasný zámer aj v rámci celej ekonomiky Slovenska? Alebo len ako, nazvime to taký doplnkový šport, ktorý môže ako keby dotvárať tú celkovú ekonomiku na Slovensku? Pretože mnohí hovoria, že naozaj málo je osvety, potrebujeme o týchto veciach hovoriť viac, aby sme pochopili, že sociálna ekonomika naozaj má svoje stabilné miesto v rámci tej spoločnosti. Jednoznačne má to miesto a treba ju ako tvoriť a budovať, pretože zdravotne znevýhodnení sa rodia a sú aj z úrazov. A títo ľudia boli, sú a budú. Keď chcete mať ako keby vysoký štandard životný, tá krajina, tak musí sa vedieť postaviť o týchto ľudí. To nemôže byť ľudia len v ústavoch, lebo ľudia sa o nich nemá ako starať. Tu napríklad je slabá ešte podpora, nie je to domyslené, chránené bývanie.
Pretože veľakrát sa narodí to dieťa, napríklad dávno myslím rodičom, najväčší problém, keď nemá súrodencov, pretože ak tí rodičia zomrú, to dieťa, alebo ten dospelý vtedy, ide do ústavu. Hej. A tu treba viac, okrem tej práce, že sme sa tam celú dobu bavili, tak už treba viac zatlačiť, aby mohli ísť do krajinného bývania, kde oni vedia sa osobať si hygienu a tak ďalej, ale nevedia už s tými úradmi a iné veci. Oni potrebujú toho mentora nad sebou a bývať niekde a mať ako jednu izbičku a žiť tam v tom kolektíve sebarovných. Nebyť ten, že všetci sa mi smejú, nikto mi nerozumie a tak ďalej. Takže ten ďalší stupeň tej sociálnej ekonomiky je väčšia podpora a zamyslenie sa nad chráneným bývaním, aby títo ľudia, aj tí rodičia mali o tie deti postarať. Bohužiaľ, handicapovaní sa rodia a úrazy sú, tomu sa nedá zabrániť, ale treba ich tiež, aby mali nejaký kvalitný. Nemôžu mať tí, čo sú zdraví, kvalitný, k sebe stačný život. Treba odkladať a niečo podporovať aj túto sféru, a brať to tak, že ja mám to šťastie, že nie som ich koži. Že ja môžem chodiť do práce každý deň, seba realizovať sa, tvoriť a títo ľudia nemajú, tak je normálne, že časť mojich daní alebo mojich 2% alebo čokoľvek ide na podporu týchto ľudí, lebo oni nemali to šťastie. Vy ste tiež nemali to šťastie žiť úplne zdravý život. Napriek tomu sa vám podarilo vybudovať naozaj mnohé. Stali ste sa príkladom pre mnohých podnikateľov. Dávate šancu na nový život a na kvalitný život mnohým ľuďom. Aj o tom sme dnes hovorili v rámci nášho seriálu Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku v rámci podcastovej série. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste merali cestu z Piešťan. Nech sa slovenskej chránenej dielni darí aj naďalej. Nech prináša naozaj dobré, pozitívne impulzy pre mnohých ľudí, ktorí by inak nemali príležitosť nájsť uplatnenie, veľa energie, veľa takého toho dobrého entuziazmu, ktorý šírite všade, kam prídete. Možno aj vďaka tej žltej farbe, v ktorej ste dnes k nám zavítali. Nech sa vám darí. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Ďakujem pekne. Ja doplňujem to, že nech sa darí všetkým sociálnym podnikom a chráneným dielňam na Slovensku a nech ľudia bojujú, stojí to za to a je to obrovské zadosťučinenie, keď tí ľudia sú vám vďační za to, že môžu u vás pracovať. Ďakujem veľmi pekne. Ja už len dodám, že ste sledovali ďalšiu zo série podcastov Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. Niekedy dovidenia pri ďalšom vydaní našej podcastovej série.